efektov, keby to bolo aj v iných odvetviach, tak si myslím, že môžeme sa mať ako vo Švajčiarsku. Ale to by nám museli vládnuť iní ľudia, čo poviete? Ja tu mám ďalšiu hostku, ktorá prišla až z Prešporského divadla a jej meno je Judita Hansmann. Dobrý večer už. Ja nie som ani rečník, ani autor, takže ja budem takto z papiera, ak dovolíte. Ale sú chvíle, kedy by človek mal nejakým spôsobom vyjadriť svoj názor. Moja dcéra žije v inej krajine. Odišla zo Slovenska hľadať šťastie, radosť a slušnosť, pretože sa zdá, že tie sa tiež odtiaľto odsťahovali. A nemyslím si, že za to môžu nejakí tí, ako trefne poznamenal Riško Stanke, naši robovia. Môžeme za to my, ktorí sme zvyknutí viac počúvať ako kričať, my, ktorí či už sme alebo nie sme rodičmi vedení k viere, riadime svoj život prirodzene desatorom. Ale zdá sa, že by sme mali vziať do úvahy, že nepokradneš, či dokonca nezabiješ, sa pre mnohých stali appendixom, ktorý v ich živote zaberá zbytočné miesto. V tejto krajine, ktorá sa hrdí tým, že sa stala vlajkovou loďou Európskej únie, z čoho zrejme vyplýva aj to, že by mala udávať smer, je toľko závažných, nevyriešených káuz, že slušný človek nedokáže sedieť doma, ale musí prísť na ulicu vyjadriť svoj názor. V 89. spieval na ulici Jaro Filip nádhernú skladbu Do batôžka. Neviem, či mladí si ju ešte pamätajú, ale posledná strofa znela si takto. Do batôžka si nalož, pretvárku loža faloš a potom zahoď všetky do studne. A rovno z prvej várky skúš život bez pretvárky a uvidíš, či z teba ubudne. Bolo by to krásne, keby sa takto... Bolo by to krásne, keby sa takto jednoducho dalo vyčistiť všetko, čo vláda tejto krajiny zasvinila. Ale ja si myslím, že nesmieme dopustiť, aby svoje batôžky len tak odhodili do studne. Prajem si, aby museli svoje batôžky otvoriť, vypustiť z nich svoje prehrešky a zodpovedať sa za ne ľuďom, ktorí im dali právo rozhodovať o nás a našich deťoch. A ja už len poslednú vetu, možno aj preto, aby tie naše deti na nás nespomínali ako na generáciu, ktorá nechala slušné Slovensko zomrieť. Ďakujem vám pekne, že ste tu. Ďakujeme veľmi pekne.